Ahojte, tu je Zvolenčan a vítajte u dalšího z dělí hry World of Tanks. Dneska už je to asi druhý diel, čo natáčam, ale neviem, či to dám na YouTube obidva diely dneska. Určite budem, no možno budem nahrávať aj Minecraft. Ako ste si mohli všimnúť, no možno to nevidíte, že som prvý z nášho týmu. Že to je veľmi dobré. Bitka sa potvrdzuje, no, že som dobrý. No, bitka sa začína od takých 10 sekúnd. To moje maskovanie tu nie je vidno, lebo to je tá púštna mapa, volá sa Letisko. Nikto tu nehrá v čete, no tak je dosť málo hodín na to, aby ľudia hrali v čete. To väčšinou, keď hrávajú, tak večer. No, nie večer, ale tak blízko obeda, no. Pred obedom a po obede skôr. Ako takto ráno. Možno niekedy aj v noci. To čo bolo? Do keľu, ja som blbý. Ubral som si koľko? O 200 života za to, že som sa onem. Že som si nevšimol tie kamene. Jajajaj. Opravíme si muníciu. A takto som pokašľal. Kde ste nepriatelia? To som pokašľal, jajajaj. Som nemusel. Keby som... Ja som si to vôbec nevšimol, to je v keli. Hej, scout dal scouta. Tu je nejaký nepriateľ. Pekná trefa. 250 som mu dal. Musel mi tam vbehnúť vlastne, ale našťastie som ho netrafil. Som sa zlákol, že som ho trafil. Hellcat. Tak tento si tu čo myslí? Pozrite, ešte jednu šupu mu dám aj. Ajha. Asi myslia, čo? Jasné. Tak ty takto. Ups. No do keľu. O tak títo si ma tu pekne podali. No dobre. Ideme na ďalšiu bitku. Zajem s 37. No, načítaj sa. Teraz hrá veľmi málo ľudí. No. Hrám s peťkami, aj to sa dá. Dobre, ísť na pobrežie. No, to je taká pre mňa stredná mapa a určite, keď som ďal strelacov, budem tu v obrane. Aj keď s strelacom to až tak veľmi neviem, radšej s tou M6, ale nevadí. No, koľko je tu ďal strelacov? My máme jedného a oni majú koľko? 2. Ja som tu jediný a oni majú 2. Dobre. Ako sme na to.
Aké sú tam tanky. Dobre, dá sa. A ešte ideš? By si vyšiel tu hore. Nebolo zlé. Poď. Super. Tak. Tak, zase do kravy asi. By bolo najlepšie sa skryť. No tak dostal som ani nestihol strajať, či tento. Nic zatiaľ. No, útočím. A pozor, delostrelstvo. Krása, nech sa mi nabije. Tu bol niekde? Trafím sa? Áno, trafil som sa, dobre. Aj keď naslepo, ale vedel som, kde je, čiže som mal veľmi veľa percent, že ho trafím. Lebo som poznal jeho pozíciu, kde bol predtým, ani sa nepresunul. Dobre. Čo tu máme na boku? Čo tu sú... takto. Poď si... Áno. Prosím ťa, stoj. Už dvoch tanky som dal. Super. To už dali. Koho tu máme ďalej? Štvorky. Áno, pekná trafa. Točím na neho. No. Buď tam, prosím ťa, buď tam. Pekná trefa, ešte jedna. Stoj. No tak tu... No, zomrel. Dobre. Koho tu máme ďalej? Teba? Čiaľ 9-8, dosť vyrovnané. Strela. Netrafil som sa. No. By zostal, no. Už zastal. Ale posledný krát. 12-8, už to je dobré. Predpokladám, že tu budú ma niekde delostrelstvo. No. Kde je? Choďte do útoku. Dobré miesto som si tu našiel. Delostrelstvo. Rýchlo. A toto som nebol, ale nevedím. Ešte nejaké 2 tanky by tu mali byť. Jeden, ten asi ani nešiel. Tam asi nie je. Ani toto som nebol. Ešte jeden. Tak dobite tú základnú. Dúfam, že nebude tu útočiť ten jeden. A možno by som ho aj dal. To je 5, no neviem. Tak. Čo? Nič. 2%, 6%. Pekne, keď som tento 100. No, dal jeden tank iba to už. Vyhrali sme, dobre.
Tak toto bude pre tento diel všetko. Ahojte.